Jedna je štartovacia, jedna je vaša. Základňa pripravená, poprosíme, dajte sa dokopy, aby ste sa odfotili spolu pekne. Fotograf už čaká. No a potom je už trať, je len vaša. Poďme na to. Pružina Ačko, chlapci. Počkať, to si nám prebehol. Fotograf nám asi prebehol cez časomieru, musíme to tuto tento pán. Lebo čas vám už beží, ale to kolega to všetko promptne vyresetuje, zastaví. Môžete. Pripraviť sa, útokov, vpred! Vidíte? No, niekde do tých miest. No neviem, či sa to podarí. Ten prúd je trošku slabší, asi na sebe mal byť. Neviem, či to ukončíme, alebo ešte tiež skúšame. Myslím, že už zbytočne to trápi nejakým spôsobom. Máme tam minútu 30. Máme tu aj zlom na hadici, to všetko ten tlak ovplyvňuje a mašinka je teda asi bez úprav, je to zásahovka klasická 12, no a keď sa takéto pozalamované hadice